utorok 12. marca sa vo veľkej zasadačke magistrátu mesta Košice konalo 17. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Primátor Jaroslav Poláček spolu s mestskými poslancami rokoval o viac ako 40 bodoch programu. Diskutovalo sa napríklad o finančných zdrojoch na zníženie energetickej náročnosti v materskej škole na Kalinovskej ulici, o projektoch na zlepšenie biodiverzity v mestských parkoch, podpore nabíjacej infraštruktúry, o zlučovaní staníc mestskej polície či mnohých iných. Jedným z najdôležitejších bodov bol aj návrh programového rozpočtu mesta Košice na roky 2024 až 2026. Poslanci mesta Košice nakoniec však odhlasovali preloženie rokovania o tomto návrhu na iný termín. Nie sú tam až tak zásadné nejaké nedostatky v každej kapitole, ktoré by sa nedali vlastne nejakým zrešpektovať. Čiže tak, ako bol postavený, čiže takmer na 85% sa dá zrešpektovať. A tie skrulinky, ktoré treba doladiť, boli dnes vypichnuté aj na rokovanie mestského zastupiteľstva. Opakovanie matka múdrosti, to je jedna vec. A druhá vec, bez výmeny názorov a bez dialogu a aj tvrdších výmen názoru nedojdeme k ničomu. Práve tie tvrdšie výmeny názorov potom spejú k nejakému výsledku a uciachovaniu vlastne a ustabilizácii toho rozpočtu, akýkoľvek už bude ten rozpočet. Miriam Pálková, Telke.